Spojené škole v Detve si pripomenuli november 1989. V sobotu 16. novembra sa vo Filakove približne 100 účastníkov stretlo na prechádzke po stopách Štefana Koháriho II. Mesto Tornaľa a Slovenský Červený kríž zorganizovali mimoriadne úspešný zber šatstva a obuvy. V Lučenci sa stretli recitátori na celoslovenskom kole súťaže Timravina Studnička. Tohtoročná turistická sezóna na Filakovskom hrade bola opäť úspešná. Spojená škola v Detve pokračuje v projekte Euroskola, v rámci ktorého si študenti okrem iného mohli vypočuť prednášky írskej veľvyslankyne Hildy O'Rehain či slovenského ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka. Meno slov významných hostí sa v polovici novembra rozšíril o europoslanca Ivana Štefanca. Študentom hovoril o práci v Európskom parlamente, o Brexite, alebo o digitalizácii a informačných technológiách. Rád hovorím s mladými ľuďmi, pretože majú stále väčší záujem, stále sú viac informovaní, čo je skvelé. No ale myslím si, že je dobré rozprávať sa najmä o budúcnosti, aby pochopili, že tie výzvy, ktoré sú pred nami, môžu aj oni spolu tvoriť, môžu sa na nich spolu podieľať tým, že si vyberú svojich zástupcov, že s nimi budú komunikovať, že budú svoje nápady prenášať. A aj preto mám rád takéto stretnutia, aby som sa ja tiež obohatil a žil aspoň na chvíľu, na jeden deň s mladými a takéto námety, ktoré si zoberiem aj ja, aby som mohol prenášať do svojej práce. Prednáška Ivana Štefanca bola súčasťou väčšej akcie, ktorú režírovala Spojená škola v Detve, predovšetkým druháci, prváci a tretiačka obchodnej akadémie. V jej priestoroch prebiehalo podujatie venované 30. výročiu Nežnej revolúcie. Určené bolo približne 90 žiakom troch detvianskych základných škôl. Prvé stanovište je jedna učebňa, kde budú mať prezentáciu o Európskej únii a budú hrať takú podľa mňa celkom populárnu hru Kahoot, kde ide teda nielen o presné odpovede, ale aj o čas, takže verím, že ich budeme motivovať. Ďalšie stanovište je Maxi Pexeso, takže naozaj také nadrozmerné, kde budú mať nielen hádať tie obrázky a hľadať páry, ale si aj prečítať informácie z týchto udalostí. No a tá najzložitejšia úloha, to je taká hra tu v teréne, v škole, kde pôjde o čas aj o presné odpovede, a budú musieť si tak trošku zaspomínať na veci, ktoré prežili len ich rodičia alebo starí rodičia. Deti zo základných škôl tak skákali gumu, búrali Berlínsky múr a odpovedali na otázky spojené s novembrom 89. Snažíme sa im priblížiť vlastne túto nežnú revolúciu, aby pochopili, v čom vlastne bol ten obrat. Máme tu rôzne stanovišťa, napríklad ako toto, prezentujeme im prezentáciu a potom ich skúšame formou hry Kahoot. Tam vlastne odpovedajú na otázky a majú tam aj odpovede. Hoci študenti detvianskej spojenej školy predošlý režim nezažili, výhody vybojované nežnou revolúciou si plne uvedomujú. No ja som veľmi rada z jednej strany, že prebehla táto zmena režimu, pretože sa otvorili hranice a môžeme teraz cestovať po celom svete, môžeme a hlavne vyjadriť svoj názor. To je dôležité, lebo vtedy tá sloboda prejavu teda vôbec nebola. A aj je všetko dostupnejšie, taký svet je otvorený, informácie sú teraz všade okolo nás, takže je to také lepšie si myslím. Pomocnú ruku študentom detvianskej školy pri organizácii podali aj kamaráti z Česka. Sú tu už vlastne 2 týždne, už mi pomaličky končí odborná stáž, počas ktorej boli jednak tu v rôznych firmách, kanceláriách a chlapci z Čremoštice boli u nás na odbornom výcviku, plus absolvovali nejaké tie exkurzie. Je to stáž v rámci programu Erasmus+. Do týchto škôl rovnako na jeseň chodívajú naši žiaci, takže je to také skoro sťaby výmenné. A je to naozaj o získavaní skúseností, ale aj zažívaní tej krajiny. A napríklad poviem len tak, že máme tu chlapca, ktorý má starých rodičov z Holcovho Majera, čo je tu asi 10 km za rohom. Mesto Lučenec v spolupráci s Mestským múzeum a Novohradským osvetovým strediskom pripravili ďalšie podujatie s tematikou Nežnej revolúcie. Diskusiu s bratislavskými aktérmi novembrových udalostí v roku 1989 Františkom Mikloškom a Petrom Zajacom. Študenti, ktorí dnes majú 15-20 rokov, tak celý svoj život už prežili v podstate v demokracii. Ani netušia, čo to znamená cestovať za hranice s nejakou vycestovacou doložkou, vybavovaním povolení, čo sú to kontroly na hraniciach a podobne. Dnes sme v Schengene, takéto problémy nie sú. A jednoducho nemajú osobnú skúsenosť s totalitou. A pokiaľ niekto nemá osobnú skúsenosť, je tam zvýšená pravdepodobnosť, že jednoducho začnú sklzávať názorovo aj činmi k veciam, ktoré oni nepovažujú za také hrozné práve preto, že nikdy nezažili.
Na diskusiu sa do Mestského múzea zišlo viac ako 50 divákov. Počas večera sa otvorili aj témy presahujúce do súčasnosti. Toto stretnutie hovorí o tom, že niečo je zvláštne medzi nebom a zemou, že ľudia na Slovensku sú chcú pripomenúť november, že chcú sa stretnúť aj s tými svedkami, ale možno ani nie preto, aby ich videli, ale aby im položili otázky, že malo to zmysel, ako to hodnotíte dnes, v čom sa urobili chyby a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to istá konfrontácia našej generácie, ktorá je na odchode. 40. výročia sa v tom lepšom prípade dožijeme, ale už asi veľa hovoriť nebudeme. Takže ja to prežívam ako radosne a pre mňa je to aj nejaký znak času, že niečo tu je vo vzduchu, že ľudia čakajú, alebo že niečo príde. Proste niečo príde také, že sa znovu snáď pohneme dopredu. 30 rokov od novembrových udalostí je aj doba, kedy je možné aj spätne hodnotiť. Ja myslím, že dve veci sa podarili. Že sa podarila tá transformácia politického systému. V tejto chvíli je slobodný štát, právny štát, slobodný štát. Systém, v ktorom môže človek žiť slobodne a dôstojne ako jednotlivec a môže mať pocit aj osobnej a osobne neprenosnej zodpovednosti. To je úplne najdôležitejšie. Myslím, že to sa celku podarilo. To, čo nás nieslo, alebo to, s čím sme my vstupovali do novembra 89, bolo to, že sme chceli slušnejší život. A myslím si, že toto stalo nesplnené a že naopak ešte ten problém spočíva v tom, že vždy sme išli jeden krok dopredu, potom dva dozadu, jeden krok dopredu, dva dozadu. Jasné, o čom hovorím, o korupcii. Hej. Tá miera tej zahrzavenej korupcie je dneska tak strašne vysoká, že to ľudí privádza skoro až do takého pocitu beznádeje, ale myslím si, že ten pocit beznádeje nie je oprávnený, že ono to ide vždy v takých generačných skokoch a myslím si, že práve nastal ten čas po tých 30 rokoch, že príde na rad nová generácia, ja hovorím iba jediné, starajte sa o to najmä, aby ste mali slušnejšie podmienky a vyššiu kultúru života. Lučenci pripravili pri príležitosti 30. výročia Nežnej revolúcie celú sériu podujatí, besedu za ktorými Nežnej v Lučenci, výstavu fotografií aj spomienkové zhromaždenie, ktoré sa konalo 17. novembra. Víkendová sobota v polovici novembra prilákala na Filiakovský hrad asi stovku návštevníkov, ktorých čakala zaujímavá a netradičná akcia. Toto dnešné podujatie je posledným tohtoročným podujatím našho hradného múzea vo Filiakove, pretože včera 15. novembra sme uzavreli tohtoročnú turistickú sezónu na hrade a táto prechádzka po stopách Štefana Koháriho II. Je vlastne venovaná jeho pamiatke, bola to veľmi významná osobnosť, ktorá ovplyvnila život vo Filiakove a život Filiakovčanov na začiatku 18. storočia. Po zahájení podujatia priblížil život posledného hradného kapitána vo Filiakove člen historickej skupiny Defensores, ktorá túto akciu spolu organizovala a návštevníkom ponúkla aj horúce osvieženie v podobe bylinkového čaju. Za jeho kapitánátu sa vlastne odohrala aj posledná bitka o Filiakovský hrad, ktorá sa vlastne diala proti Turkom a Imrichovi Tökelimu. Presila bola značná, Kohári bránil hrad so 700 vojakmi proti 50 000 útočiacich Turkov. Nemohli bojovať tým spôsobom, že sa postavili na hradby a odtiaľ nepriateľa ostredovali, museli taktizovať. A teda to taktizovanie spočívalo hlavne v tom, že mali rôzne vykopané chodby, ktoré boli naplnené pušným prachom a tieto potom vyhadzovali do vzduchu. Ďalej rozprával o tom, ako sa napokon pre záchranu mesta a hradu radšej vzdal, ako ho odliekli do zajatia, kde všade bol väznený, aj to, prečo napriek tomu Turci hrad i mesto koncom 17. storočia zničili. Na miesto druhej zastávky sa celá skupina presúvala v sprievode historickej družiny a účastníci akcie boli svedkami znovu otvorenia rímskokatolíckeho kostola v pôvodnom móde. Po niekoľkých rokoch zmizli z neho tony lešenia a návštevníkov ohúrili jasné a pestré farby z reštaurovaných nástenných malieb i hlavného oltára. Tu sme sa dozvedeli ďalšie čriepky zo života grófa Koháriho i o tom, ako a za čo bol postavený františkánsky kostol a kláštor. Marian Mesiarik, pracovník Hradného múzea a všestranný dobrovoľník, vie o jeho živote dlho a veľa rozprávať a tak vo svojom výklade pokračoval aj na mieste tretieho zastavenia, v tzv. Koháriho kúrii.
Tieto priestory aj on sám veľmi dobre pozná. Štefan Kohári bol donátorom Filakova, postavil aj Filakovský kostol, ktorý bol dostavaný roku 1725. Pozdejšie ten kostol sa prepadol, prepadla sa klenba, potom museli ho dostavať v roku 1729 a dokončený v roku 1931. Takže za 3 roky ho dokončili. To už nedokončil Štefan Kohári druhý, ale jeho synovec Ondrej Kohári. Ale popri tom, v týchto stavbách, ktoré strašné financie minul na stavbu kostola a kláštora, mal vo Filakove aj rezidenciu, kúriu, ktorá slúžila na to, že tu bývali jeho miestodržiteľ, nakoľko Koháriovci okolo Filakova mali strašne veľké pozemky a museli sa o ne starať, takže tu býval ten miestodržiteľ a keď Kohári bol vo Filakove, tak tu prebýval aj on. Dnes kaštiel patrí, kúria patrí filakovským skautom a zvedu skautom maďarskej národnosti, ktorí dostali okolo roku 2003 od miestnej rodiny Görölčovcov ako dar a dodnes ho opravujú, starajú sa o neho, v kaštieli prebývajú rôzne aktivity pre deti, pre mládež, takže to dá sa povedať také mládežnícke centrum. Za vyše 15 rokov sa vnútorné priestory parádne zmenili a nejedného návštevníka útroby kúrie naozaj prekvapili. Mystická bola tiež prehliadka pivničných chodieb, ktoré osvetľovali len mihotavé plamienky zapálených sviečok. Nepríjemné sichravé jesenné počasie aj tu členovia družiny Defensores zaháňali horúcim osviežením. Pred koncom niekoľkohodinovej prechádzky sa všetci mohli zohriať chutným horúcim punčom či vareným vínom. Na záver však ešte jedna dôležitá pozvánka od riaditeľky Hradného múzea. Sezóna končí len tu na Filakovskom hrade, avšak Mestské vlastivedné múzeum funguje naďalej počas celého roka. Poslednou tohtoročnou výstavou v Mestskom vlastivednom múzeu bude výstava Vianočná. Bude mať názov Tajomstvo medovníkového srdca, ktorú otvárame 12. decembra o 16:30, čiže každého srdečne pozývame na túto poslednú výstavu. Tak, ako sme už v našom vysielaní avizovali, minulý týždeň sa v Tornali konal zber detského ošatenia a detskej obuvy. Jeho organizátormi boli miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Tornali v spolupráci s Mestským úradom v Tornali. Počas celého týždňa prichádzali do areálu mestských služieb, ale aj na iné miesta v Tornali ľudia, ktorí prinášali nepotrebné, ale ešte stále použiteľné detské veci. Ja som mimoriadne veľmi spokojná a som naozaj veľmi šťastná, že tu je také množstvo dobročinných ľudí, ochotných prispieť na dobrú vec. Očakávali sme, že nakoľko sa jedná o zbierku detského šatstva a obuvy, že toho bude menej. Ale ešte sme ani neukončili a mám informácie, že ešte veľmi veľa ľudí chce nám priniesť a prispieť a už teraz máme veľké množstvo vyzbieraného šatstva a obuvy. Aj v prípade tejto zbierky platí, že vedeniu mesta, samospráve a aj zamestnancom mestského úradu či mestských služieb nie sú charitatívne akcie cudzie a vždy sa na nich aktívne podieľajú. No podľa vyjadrenia prednostu mestského úradu, najväčšiu zásluhu na vydarenej akcii majú bežní Tornalčania. Ja osobne si myslím, že Tornalčania majú dobré srdce a vedia pomôcť v takých situáciách, keď ide o charitu. Preukázali to aj v Lani, keď sme prvýkrát organizovali spolu so základnou organizáciou Červeného kríža tu v Tornali zber šatstva a vyzbieralo sa enormné množstvo šiat. A teraz zase zbierame odev pre deti, rôzne hračky a tak ďalej. A vidíme, že je to ďalší úspech a chceli by sme v tej tradícii pokračovať. Po ukončení zbierky ešte musia organizátori roztriediť jednotlivé časti vyzbieraných detských vecí. V prvom rade chcem povedať, že musíme ich niektoré aj roztriediť. Máme trošku pomoci tu, ako vidíte za nami. Takže by sme ich najradšej roztriedili a na hračky, lebo niektoré sú proste pomiešané, že sú tam aj šaty, aj hračky. Takže ich chceme roztriediť a budúci týždeň, pondelok, by sme ich chceli odviesť na Červený kríž, teda na územný spolok do Rimavskej Soboty. Poďakovanie za tento humánny počin si teda okrem organizátorov zaslúžia aj všetci, ktorí sa do tejto zbierky aktívne zapojili. Ak dovolíte, ja by som poďakoval osobne aj pani vedúcej základnej organizácie tu v Tornali, pani Dörfiovaj za jej aktivitu, ako aj našim dobrovoľničkám, ktoré nezištne pomáhajú pri zbere šatstva, ale aj občanom samozrejme, že obetujú svoj čas a energiu a prinesú nám toto šatstvo.
musím touto cestou, alebo by som aj rada poďakovala občianským združeniam, ktoré nám akože pomohli, či sa jedná o jednotu, alebo aj klub dôchodcov, ktorí nám tiež pomáhali a samozrejme aj všetkým členom. A záverom by som, ak dovolíte, chcela veľmi, ale veľmi poďakovať všetkým našim občanom, ktorí nám pomohli pri tejto zbierke, ktorí naozaj ochotne priniesli a prispeli na túto zbierku. Samozrejme by som chcela ešte v prvom rade poďakovať Mestskému úradu, mestu ako takému za spoluprácu, samotným technickým službám a všetkým, ktorí nám pomáhali. No a my aj naďalej budeme pozorne sledovať, akou ďalšou akciou zameranou na pomoc ostatným nás títo organizátori v budúcom období ešte prekvapia. Ďalší, v poradí už 23. ročník Timravinej studničky sa skončil. Recitátorskú súťaž završilo novembrové finále. To odštartovalo privítaním na Mestskom úrade a pokračovalo finálovými prednesmi. Všetci recitátori boli, myslím, veľmi dobre pripravení. Nakoniec veď tu boli víťazi nejakých okresných súťaží, takže neboli to nejakí začínajúci recitátori a tomu zodpovedala aj potom úroveň. Takže zaujímavé, veľmi podnetné, pekné, dobré texty. Aj niektoré veci sme počuli, čo sú možno pre nás nové. Tak myslím si, že môžeme byť spokojní. Úlohu porodcu vo finále Timravinej studničky si po prvýkrát vyskúšal herec Lukáš Pelč. Boli to veľmi zaujímavé deti. Myslím si, že majú veľký potenciál a viem si predstaviť, že reálne to budú používať vo svojom živote. Potom potenciál podľa mňa aj na nejaké dramatické tvorbe. Boli niektorí takí, ktorí možno tým slovom by sa chceli živiť ako moderátori, redaktori. Takže videl som veľa talentovaných detí. Jeden to bol zo Sniny, čo si pamätám, druhý z opačnej strany republiky zo Senice. A myslím si, že ako mesto veľmi dobre, že to podporuje a udržiavame to, pretože tu máme predsa národnú umelkyňu a jej je venovaná táto súťaž. Súťažiaci sa s náročnou úlohou popasovali a pred odbornou porotou predniesli viacero zaujímavých textov. Chcel by som byť moderátorom a recitovanie súvisí tak, že môžem nabrať nové skúsenosti a rečnícke prejavy. Vybral som si úryvok od Petra Opeta, Bešiltovky to nie som ja, a bolo to o mladom chlapcovi, ktorého zaujímajú grafity a dostal šiltovku, o ktorej rozpráva príbeh. Víťazstvo štvrtej kategórii si odniesla stredoškoláčka Nikola z Liptova. Tak ja recitujem už dlho, 8 rokov už recitujem a asi najväčší úspech bol, že som postúpila na krajské kolo Hiroslavoho Kubína, ale na celoslovenské kolo som sa nedostala, ani som ešte neúspela, takže je to pre mňa veľký úspech. Súčasťou finále Timravinej studničky bol aj seminár, kde sa recitátori dozvedeli o chybách vo svojich prednesoch a najmä o tom, ako sa im na budúce vyvarovať. Porodcovia okrem talentu detí hodnotili aj postavenie prednesu v súčasnom svete. Ale myslím si, že musíme osloviť mladých ľudí. Čo si myslím, že tomu pomôže je, že dnes nejakým štýlom sme sa snažili k ním prehovoriť alebo možno skrz zapojiť do toho ľudí, ktorí už niekde reálne nejaké výstupy robia, či už televízia, alebo možno film, alebo divadlo. A možno ich nejak poznajú, alebo sú im akože vekovo bližší, čo si myslím, že by mohlo akože pomôcť. A zámerom je udržať tieto deti, ktoré prišli a možno skrz ne urobiť nábor na ďalšie. V tomto roku pribudla v rozpočte Lučenca aj položka vyhradená pre projekty občanov, tzv. Participatívny rozpočet. Jedným zo schválených občianskych zámerov je aj výsadba stromov na sídlisku Rúbanisko. Práve v tomto priestore chceli, aby sa zabránilo tomu, že naozaj z tejto časti je to taká rovinka, veľmi fúka. To znamená, predstavovali si, že práve tu by možno chceli nejaký ten svoj lesík, parčík, niečo, hlavne teda stromy, ktoré by jednak tienili, jednak zadržiavali možno aj vlhkosť, čo je úplne najdôležitejšie, samozrejme o kyslíku nehovoriac, ale možno aj ten vietor nejakým spôsobom eliminovali, ktorý tu stále fúka na tom Rúbanisku 3. Takže je to úžasný projekt. Ja som trošku očakávala viac participácie, ale asi všetci sa učíme, všetci začíname s touto témou. Podľa požiadaviek občanov vysadili 51 stromov v okrajovej časti sídliska. Pribudli lipy, brezy a hraby. Dneska sme tu urobili takú výsadbu pre občanov. Máme tu vysadené lipy, brezy
a hraby, samozrejme. Podmienky sú neskutočne dobré na jesenné sadenie tých okrasných stromov. Dúfam, že aj budúci rok, keď vyhlásime výzvu, však schvaľujeme rozpočet v decembri a znovu budeme dávať prostriedky na takýto komunitný rozvoj a na možnosť podávania projektov cez občianske združenia ľudí, fyzické osoby, našich občanov, že aj Rubanisko 3 ešte dodá nejaký ten projekt. Z mestského rozpočtu podporili občiansky projekt sumou takmer 5000 eur. V budúcnosti plánujú výsadbu rozšíriť o ďalšie stromy a kry. Pribudnúť by mali aj lavičky. Záujem o dominantu Filakova zrúcaninu hradu s jeho zachovalou bebekovou vežou, kde sa nachádzajú tie hlavné artefakty Hradného múzea vo Filakove, z roka na rok rastie. Čoraz viac chodí aj zahraničných turistov, hoci počas zimného obdobia sa do jeho areálu nedostanú. Turistická sezóna začala na hrade 15. marca, ako každý rok. Budúci rok to bude trošku iné, ale o tom si ešte povieme. Počas celého roka sme tu mali rôzne zaujímavé výstavy, podujatia, koncerty, ktoré sa konali v Hradnom areáli. Avšak okrem kultúrnych podujatí treba povedať, že sme postúpili aj čo sa týka vedecko-výskumnej práce, pretože sa konali aj archeologické výskumy na území hradu. Zároveň tu prebiehali rozsiahle sanačné aj murovacie práce na hrade. Nové výstavy sa počas roka striedajú hlavne na 4. a 5. poschodí Bebekovej veže a aj tento rok ich bolo niekoľko. Medzi najzaujímavejšie určite patrila tá o histórii colníctva či fotografie zo súťaže Medvežský fotomaratón. Lákadlom pre turistov sú však určite ich veľké tradičné podujatia, napríklad Noc múzeí a galérií, Filakovské hradné hry, programy počas oslavní mesta a palóckých dní a mnohé iné. Počet návštevníkov tak každým rokom pribúda. Nemáme to ešte celkom presne zrátané, avšak vyzerá to tak, že o nejakých 300, 400 až 500 návštevníkov platiacich sme mali viac ako minulý rok. Čiže aj z toho vidno, že každý rok to trošku rastie ten počet. Okolo 31 tisíc máme teraz, až 32. Minulý rok sme mali viac neplatiacich návštevníkov, pretože v januári sme mali to netradičné podujatie na Troch kráľov, výstup na Filakovský hrad, kde prišlo vyše 1700 ľudí. Okrem sprístupňovania výstav členitého areálu hradu a organizovania všetkých tých akcií sa pracovníci Hradného múzea venujú aj ďalším dôležitým činnostiam. Popri takmer neustále prebiehajúcich archeologických výskumoch realizujú aj rôzne projekty na skvalitnenie komfortu pre návštevníkov. Mali sme niekoľko úspešných projektov. Väčšinou sú tieto projekty zamerané na akvizíciu, na obnovu alebo rekonštrukciu a zároveň aj na realizáciu kultúrnych podujatí. Napríklad na Filakovské hradné hry sme získali dotáciu z Fondu na podporu kultúry národnostných menšín a zároveň aj z Banskobystrického samosprávneho kraja. A tiež sme mali dotáciu aj z Fondu na podporu umenia, z ktorej sme nakúpili rôzne knižky do knižničného fondu. Čiže plánujeme vpísanie projektov aj v budúcnosti. V tomto roku už máme vymyslených asi 8 až 9 projektov na ďalší rok. A všetky tieto projekty sú zamerané, ako som spomínala, buď na vydanie odborných publikácií, alebo na akvizíciu, na obnovu hradu. Napríklad máme naplánovaný veľký projekt, čiže pokračujeme v tejto činnosti. Filakovčania i mnohí návštevníci s potešením sledujú priebeh obnovy podhradia, vybudovanie parkoviska a zmeny sa dejú aj v areáli hradu. K týmto témam sa vrátime onedlho i na budúci rok, keďže práce budú pokračovať ďalej. Druhá novembrová nedeľa v Lučenci patrila regionálnym výrobcom a ich produktom. Na tamojšej tržnici sa uskutočnili trhy na podporu predaja produktov novohradských výrobcov a remeselníkov. Súčasťou podujatia bolo aj odovzdanie certifikátov 20 výrobcom, ktorí sa zapojili do druhej výzvy na udelenie regionálnej značky Novohrad. Prihlásili sa naozaj veľmi kvalitní výrobcovia a remeselníci z celého Novohradu, či už z okresu Veľký Krtíš, Poltár, Lučenec, naozaj široké spektrum výrobkov a produktov cez firma Lavela Dolná Strehová, síry z kozieho a kravského mlieka, mesové výrobky z domáceho chovu, bravčového a hovädzieho mesa aj z diviny, naozaj technika matný brúz na skle, pani Gombalová z Maštinca, technikou matný brúz,
aplikuje vzory na sklo, ktoré je tiež regionálne, z Katarínskej Huty dodáva to sklo. Výšivky krivou ihlou od pani Čerepovej, naozaj veľmi široké spektrum, aj medárov, aj medovníkárov. Určite účastníci podujatia si prídu na svoje. Počet výrobcov so značkou regionálneho produktu Novohrad sa tak navýšil na 65. Vyrábame syry z nášho vlastného mlieka. Chceme, aby ľudia aj v našej lokalite jedli kvalitné výrobky a nie len jeden druh syra. A tým, že sme aj kreatívni, obidvaja s manželom, a máme radi naozaj kvalitné zrejúce syry, tak sme sa pustili aj do zložitejších, do zrejúcich polotvrdých syrov, ale aj syrov s plesňou. A myslím si, že ich nepredávame nejak oveľa drahšie ako obyčajné čerstvé syry, pretože chceme, aby ľudia aj tu v lokalite jedli kvalitne. Výrobcovia si trhy aj regionálnu značku Novohrad pochvaľovali. To je vynikajúci nápad, my už sa s kolegami viacerými poznáme, ja som šťastná, že sa takto rozrastáme. A nedávno ešte som si myslela, že Novohrad je zaspatý, chodievala som na hond a ako v tichu duše som im v dobrom závidela a teraz sa deje to, že v podstate závidia v úvodzovkách, teda samozrejme. Oni nám, nakoľko mesto, ale takisto aj regionálni tvorcovia sú veľmi akční a takéto aktivity sú vynikajúce. Potrebu podpory regionálnych výrobcov zdôraznilo aj vedenie samosprávy. Aj celé Slovensko, celý svet hovorí o tom, že musíme podporovať regionálnych produktov, musíme, chceme podporovať práve preto, že to je tá tradícia, ktorú máme, tá jedinečnosť, ktorú máme v regióne Novohrad. A vlastne takúto tradíciu aj oficiálne, alebo aj formálne zakladáme tu na mestskej tržnici. Neviem si predstaviť lepšie miesto, ako tradične sa schádzať v nedele na mestskej tržnici a takto sa venovať vlastne tým, ktorí tieto regionálne produkty vlastne vyrábajú, remeselníkom, rôznym gastronomikom, doslova rezbárom a podobne. Samospráva Lučenca chce tradíciu regionálnych trhov zachovať aj naďalej. Mesto Lučenec a mestská tržnica Lučenec, takisto aj Združenie regionov Gradienzis, ktorý je koordinátorom regionálnej značky Novohrad, plánuje do budúcna pokračovať v týchto regionálnych trhoch a je záujem v budúcnosti v tom čase, keď nie sú podujatia vonku, keď teda remeselníci a výrobcovia nemajú priestor na prezentáciu v exteriéri, tak v zimných mesiacoch, jesenných mesiacoch organizovať takéto podujatia aj v mestskej tržnici. Regionálne trhy v Lučenci spestreli vystúpenia detských aj dospelých folkloristov i prehliadka ľudových odevov s modernými prvkami. Spojenej škole v Detve si pripomenuli november 1989. V sobotu 16. novembra sa vo Filakove približne 100 účastníkov stretlo na prechádzke po stopách Štefana Koháriho II. Mesto Tornaľa a Slovenský Červený kríž zorganizovali mimoriadne úspešný zber šatstva a obuvy. V Lučenci sa stretli recitátori na celoslovenskom kole súťaže Timravina Studnička. Obyvatelia sídliska Rúbanisko v Lučenci sa môžu tešiť z vysadených stromov. Lučeneckú tržnicu ovládli novohradskí výrobcovia a remeselníci. Tohtoročná turistická sezóna na Fidakovskom hrade bola opäť úspešná.